20. júna dokončili pracovníci bratislavského priemstavu hrubé práce na výstavbe novej televíznej veže na bratislavskom Kamzíku. Hoci mnohé závody a podniky, ktoré sa na jej výstavbe podieľajú, majú celozávodné dovolenky, práca na veži pokračuje. Dnes popoludní dokončila čata betonárov posledné práce na doteraz najvyššom bode betónového základu veže. Teraz už prídu na rad pracovníci Vítkovických železiarní, ktorí začnú montovať celú konštrukciu. Nuž, ak sa niekomu zdá, že sa na veži pracuje pomaly, tak to nie je celkom pravda, lebo pracovníci správy radiokomunikácií robia všetko, aby výstavbu dokončili presne podľa stanoveného plánu.